Na gymnáziu Leonarda Štekla sa uskutočnil tretí ročník projektu s názvom Taste of Future, na ktorom prezentovali žiaci svoje projekty. Zistili sme, že máme kopec naozaj skvelých študentov, ktorí sú odborníci vo svojej oblasti, ktorej sa venujú, majú krásne koníčky, záľuby a poprosili sme ich, aby v angličtine pripravili taký krátky report o tom, čomu sa venujú. Študentskej konferencie sa zúčastnili aj zahraniční rečníci, lekári i odborníci. Modelár Vladislav Slosarčík predstavil svoj projekt o 3D modelovaní. Modelujem v podstate všetko, počínajúc bežnými vecami ako napríklad hrnčeky alebo nejaké kancelárske potreby, cez nabytok, cez auta až po nejaké základné organické modely, čiže napríklad kamene alebo nejaké postavy. Ruka napríklad je tiež jedným z modelov, na ktorých robím teraz. Žiaci tak majú možnosť sliadnuť, ako funguje odbornosť v praxi, ktorá ich čaká po stredoškolskom štúdiu. Projekty sa týkali rôznych odborných oblastí, v ktorých si každý prišiel na svoje. Ja som prezentoval o začiatku domácich konzolách, kvôli tomu, lebo ako konzoly ma strašne bavia a chcel by som byť raz súčasťou tvorby jednej hry. Formát projektu vymyslelo vedenie školy, s ktorým začali od roku 2019 a organizujú ho každý rok.